V obnovenom sklade soli muzejníci zhromaždili viac ako 200 originálnych exponátov, ktoré odkazujú na posledných takmer 100 rokov výroby soli. Začínajú 7. marcom 1925, kedy sa otvorili brány nového podniku, pomenovaného po prezidentovi Masarykovi. Keďže soľ bola strategická surovina, bola to jediná fabrika za bývalého Československa, pretože Česi soľ vôbec nemajú, tak sa zvolil ten najvyšší ustanoviteľ a to bol prezident. Novú fabriku postavili nedaleko železnice, soľ bolo treba čo najskôr expedovať. Denne to bolo aj 20 vozňov kuchynskej, technickej, zdravotníckej či kúpeľnej soli. V tej novej fabrike to už boli rôzne uzavreté odparky, tá technológia sa veľmi často menila a veľmi často ju modernizovali. Sme získavali 99,99% čistoty, čiže skoro 100% čistú soľ. Toto je posledné vyrobené kilo soli. Jeho autenticitu dokazujú podpisy posledných zamestnancov, ktorí stáli pri linke v sobotu 16. marca 2009. Vtedy výroba soli v Prešove skončila. Fabrika bola insolventná po zlej investícii do nového náleziska soli v Zbudzi, ktoré sa dodnes neotvorilo. Tá soľ vždy je podľa mňa nad zlato, pretože bez soli život neexistuje. Fabrika zamestnávala v časoch najväčšieho rozmachu aj 300 tunajších ľudí. Miestni tvrdia, že aj soľ bola kvalitnejšia. Bolo tu viac toho. Cukráren sme tu mali, obchod, ktorý bol fantastický. Textil, mliekáreň. Nemáme nič. Na tú nášu nemá nič. Že to bolo najlepšie. No škoda, že už to nie je. Daktorý sačok je tak slaný, že fakt toto a daktorý môžete dať neviem koľko a vôbec není slaná soľ. Tradíciu varenia soli sa snažia oživiť nadšenci histórie na Šariši. Vlani navarili prvé gramy bieleho zlata zo soľanky. Poďme uvariť soľ naživo, pretože zatiaľ ľudia pozerajú studené, vychladnuté várne. A tu nám môžu z toho cítiť, ochutnať. Zásoby soli sú na solivare v podzemí ešte na 100 rokov. Soľanka je nevyužitá. I keď posledných približne 10 rokov sa hovorí o jej využití pre kúpeľníctvo. Má totiž rovnaké zloženie ako voda v mŕtvom mori. Diana Murdziková, RTVS.